Ahoj, v tomto videu ukážem, ako ľahko zmeniť svoj Minecraft skin, napríklad na Ironmana, ako práve vidíme. Prvé, čo potrebujeme, je skin. Stačí vygoogliť Minecraft skiny a nájdete stránky na stiahnutie, napríklad minecraftskins.com. Je to dobrá stránka, kde si môžete vybrať skin. Môžete tiež vyhľadať, vytvoriť Minecraft skin a uvidíte napríklad Minecraft Skin Editor, tiež od minecraftskins.com, kde si môžete vytvoriť vlastný skin, ktorý si potom môžete importovať. Ale teraz si vyberieme hotový skin. Môžete sa tu porozhliadnuť alebo vyhľadať konkrétny skin. Ja teraz hľadám napríklad Deadpoola. Potom sa pozriem, ktorý skin sa mi páči. Napríklad tento. Kliknem naň a potom kliknem na stiahnuť. Potom vidíme, že sa stiahol. Toto je len PNG súbor. Takto vyzerá. Aby sme ho pridali do Minecraftu, spustíme Minecraft Launcher. Môžeme ho vyhľadať a kliknúť naň. V Minecraft Launcheri uvidíme možnosť skiny. Klikneme na ňu a potom na nový skin. Môžeme mu dať meno a pridať súbory skinu. Klikneme na prehľadávať a nájdeme, kde sme skin stiahli. Väčšinou to býva v priečinku stiahnuté. Vyberieme Deadpoola, klikneme otvoriť a uvidíme ho. Potom si vyberieme, či ho chceme širokého alebo úzkeho. Rozdiel uvidíme hneď. Nechám ho širokého. Tu si môžeš vybrať plášť, ak chceš. Ja žiadny nedám a kliknem na uložiť a použiť. A už vidíme, že Deadpool bol pridaný. Občas sa vyskytne chyba s plášťom, že sa neuloží. Vtedy vyberte skin bez plášťa a potom by sa mal určite uložiť. Ten sa potom automaticky vybral. Ak nie, choďte na Deadpoola, kliknite na použiť a pridajte si viac skinov. Keď kliknete na použiť, aktualizuje sa. Ak vám toto video pomohlo, budem rád za like. Tak ahoj.